Takže vítajte u môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme s Quendom Counter-Strike lomítko Dominikom. Dúfam, že sa vám toto video bude veľce páčiť. Quendo, pozdrav. Ahojte. No, toto video zase nebude strihané a bude na 10 minút, ako vždyčky. Takže budem rád, keď dáte na toto video like. Už sme celkom narageovaní, takže budú pekné rage a bude pekne, že bude pekne. Priamy prenos. Normálne. Ja to zabijem. Ja som sa bugol. Aj ty? OK, takže ideme hrať naplno. Doteraz sme to skillili jak oni, najväčší profici, že? Hej, my sme najlepší, oni profici. To skoro si nevšimajte. Inak mimochodom to sú z profi hráči. Hej, lepší som než Palko, to je to povedal. To sú proste bro. Hej, a zabili ťa to sú. No, ale to sú proste profi. To není sú boti. To proste je úplne. Oni podľa mňa každý deň zapnú Counter-Strike, mimochodom máš jeden. Podľa mňa... Nie sú to boti vôbec. Bod 1, bod 2, bod 3. Ja proste som profi, takže mňa žiadny bod nezabijem. OK. A normálne majú normálne niky, napríklad kozáček. Normálne bod ma toto zabíja, krása. Vidíš? Tak prečo sa kúkaš do toho granáta a blokuješ ma? Kúkni sa. Bohača. To ti pomáha. Na čo tu stojíš? It's the prank! Ja si teraz nemôžem kúpiť predchodzí. A sa mi ľúbi, že sa mi vynulovali tie moje... Hej, bez toho si mal také skore. Len umetia mi sa to počítalo, veď. No, moje krásne umetia. Ty máš 31. Vieš o tom? A ja mám 0. To je dobré. Že? Ja som ani raz nezumel. Tak ako čo chceš, ja mám 300 kilov. Boha, ty debil. Idu sem, idu sem, idu sem. Mi nehovor. Ty sa nezabil. No, mňa zabil. To bol profík. Ten kozáček je ten najväčší profík, podľa mňa. A dal som im to, nech môžu odinštalovať, nebugujeme bombu, to je zásada. Ale oni sa navzájom bugujú, to viete. To sú proste profi hráči, ktorí neprehrajú len tak, ale... Proste není sú to boti, není to počítač. To 100%... Nie, vôbec. My sme profi hráči, profik my normálne hráme. No my sme... Počuješ zvuky, jak sa Rusi hádajú. No, ty... Normálne toto je normálna hra, bez botov. Je to server, ktorý sme náhodne našli. Sú to sami profi hráči. No, teda vyhľadali na serveroch najlepších profi hráčov. My sme totiž diamantová liga v tomto. Ako. Vidíte, jak som ho perfektne zabil? A o mňa? To je proste profici. Ale nepoužijem aj také veci, ako je napríklad ABčko a VHčko. To treba podotknúť. Však ty nezdochol. No nie, nezdochol som. Ani to nespak... Ani na teba nekúkam. Normálne nevidím, jak kúkáš na ten vchod
skrz scénu. Nevidím, jak ukáže na tie dvere. Na tú bedničku. No to vôbec nevidím, to si nevšimaj to. To som ja povedal teraz zo strany, však vieš. Taký som ja dobrý. Dávaj si pozor, keď vybuchne, tak to zabije. Vieš o tom? A mimochodom, ty si keď... jak si odtiaľ ušiel? Mimochodom. Tak, pomaličky, vieš. Dobre, ja bombu si vyhodím, aby sme nemohli inštalovať tú bombu. Tak to. Sebral. Tak, a nikto ju teraz nenájde ani nezobere. Tak, a ideme. Proti botom. No, teda profi hráčom, sorry. Nevieš, ja ani pop... Kto zomrel? Ja či ty? Ty. A kto pre ty zomrel, ha? Ty. Ja či ty? Ešte chcem si na niečo odpoveď? Je si pekný potrat a nevieš mi povedať do očí, že si zomrel. Ja by som ti to rád povedal do očí. Jak to, že má zabil cez stenu? Bolo na tom hráč, profi hráč, má 100% dvihačko a bečko. Normálne ho zabil cez stenu. Ja tak ho vidím. Nech to príde sem. Ale tak to vyhráme, však my sme profi hráči. Tých 19, to si nevšimajte, to hovorím, že to sú profi hráči. To normálne gamblia celé dni. Ja sa na to môžem vysrať. Aj tak to nestihnú. Hej? Hej? Domino, jak si tam mohol prepustiť toho bota? Jak si mohol vzdechnúť? To ja nie, to ty. Oha. Tak jak to, že si nedal? To, ja sa zabiť sám, vieš? Chápeš? Aj teraz? Áno, to ja sa hitovať. Vidíš? Že si neumral. Ja mám jako devinku, tak jako čo mám robiť? Ja si našetrím na nejakú poriadnu pištoľ. Že? Nezabúdaj, že toto nebude strihané. OK? To pôjde rovno dobre, tak... Nebudem nadávať dneska, neboj. OK, ďakujem. Možno. Keby sa to vyskytla nejaká nadávka, tak to si nevšimajte, to nie, že? Nie, vôbec. Ja som dobrý chlapec. Uh-huh. Ja dneska nebudem nadávať, neboj sa. Uh-huh. Ja tak to nevedím, čo to už. To bude krásne, boom. No, tak, ideme ďalej. Dúfam, že ďalšie toto sa vám bude ľúbiť. Toto je perfektné, toto je video, ktoré ste chceli vidieť celý život. Toto je krásne videjko. Ale ešte, ja by som dal taký malý dárček svojim divákom. No? Keby ste chceli vidieť na mojom kanáli, znova na tie naše videjka, dostrihané, nejako palkové. Bože, nechceš sa mi to strihať tak ako čo chceš. A keby som povedal, že chcem strihať, tak mi to tam začneš... Počkaj, ticho. Dobre. Kebyže chcete videjka na mojom kanáli, tom, čo sme natáčavali, že spolu by sme natáčali, keby sme nejaké 2-3 videjka urobili, keby nás to bavilo,